Takže čaču, dneska vás vítam v takom netradičnom videu, by sa dalo povedať. Stiahol som si GTA a ideme si ho teraz zahrať na videu, na videjku. Tak dneska by som chcel skúsiť, že niečo otestovať policajtov, hlavne, že či viem ujsť aspoň trom hviezdičkám. A chcel by som ešte spraviť pár stantov a to je asi všetko. Tak ideme na to. Vidíte, tu by mali byť autá, viem, že? Akože autá, myslím, autá, ktoré by sa dalo akože hrať. To radšej nespoň. A tu je nejaký drip. A to je autíčko. Dobrý zvuk má. A som zvedavý, na aký náhon nie. Dobre, má zadný náhon, ok. To je dobré. Taký malá popelnica rýchla, by som povedal. A chcel by som ešte dneska vyskúšať, co vám zabudol povedať, zastaviť tutom vlak. Nie vlak, a to je docela akože veľký vlak, ale aspoň... počkaj, ja mu ukážem. Hey, look out for fools like me! Neviem, ako by sa to dalo povedať, či táto električka, tak. Chcel by som skúsiť zastaviť električku. Ale no, nejaký problém, neviem z jakej strany. Dobre, vyskúšame. Dobre, ako prvé, ideme si zahnať nejaké poriadne auto a ideme si dať 3 hviezdičky, takže poďme na to. A spravíme to najrýchlejšie tak, že sa teleportujeme a získam nejaké superové auto, takže 3, 2, 1. Tak ľudia, sme sa teleportli a získal som takéto auto, myslím, že akože dosť nadopané. Mne sa akože páči, už som párkrát na neho jazdil, ale na Playku, keď mám ešte na GTAčko. Na počítači som na neho nejazdil, tak poďme si ho vyskúšať. A či zvládne 3 jezdičky. Ten sa kde ponála. No dobre, nič, ideme nasadnúť, ideme si ukázať interiér. Naštartuj. Dobrý zvuk má. No, má motor vzadu, interiér je akože fakt pekný. Dám kešom. Oni sa fotia. Popridávame strecha. No dobre, ideme získať tie hviezdičky. Najlepšie získame, že zabijeme pár ľudí, šanže. Takže, tu je taká reštaurácia. Ľudia. Tak a tu pozabijeme pár ľudí. Hej. Tí, ktorí máte menej rokov než 10, tak nebudú nekúchajte. I'm calling the police!
Dobre, máme jednu hviezdičku. A už nemám náboj do zbrane, tak to je problém. Ideme aspoň iné hviezdičko, bo asi musíme skúpiť náboj do zbrane a musíme to ísť spraviť. Ale dneska asi nezastavím tú električku, to asi na budúce musím spraviť. Musím na budúce nechať električku. Na budúce videjko. Ideme si kúpiť náboj do zbrane. Takže kde máme najbližšie? A není ďaleko. That's dumb luck right there. Ja to inak. Teda zašpinili, poštierali sme si, ale to nevadí. Rýchlo, poď. Sweetheart Valley, I have one just like you. Dobrý deň. Takže kúkneme sa. Čo to pre nás má? To nemám peniaze! You gonna be very long? I need to drop a deuce. No tak to je troška problém a veľký. Nemám náboj do zbrane. Man, screw this! Nemám peniaze. Dobre ľudia, na budúce zastavíme policajtov na 3 hviezdičky. Teraz idem robiť tie stanty a zastavíme si vlak. Sa nám to troška prekazilo tie plány moje, ale to nevadí. To vôbec nevadí. Dobre, idem nájsť jeepa, idem zastaviť elektriku. S kamiónom sa tam nevodím, čo? Vodím, a tu je motorka. A keď tu máme motorku, tak si ideme spraviť hneď stanty. Keď tu máme motorku, tak si ideme spraviť hneď stanty. Dáme si drubu, daj si drubu. A ideme na to. Na zadné dáme. Ideme sa rozbehnúť. Zdvíjam koleso. To len skočíme. Tak, nice. Áno, a poď nie, na ten dom. A zabili sme sa. No, to je skvelé. Majko, čo nevieš jazdiť, teda Franka, kto to je, čo nevieš jazdiť na motorke? Dobre, ideme, ešte si nájsť raz motorku, neviem, si to sa nájsť motorku. Môj sport.
Sounds good! Look out the way! I'll do it, I see. Wonders today. If you like smartphone games like Digifarm, try the new. You ain't nothing but a punk. Don't you go fuck yourself. Overpriced tablets. It's a Digifactory farm. Diamonds. Drive a tiny digital sports car. Increase the length and girth of your sprite's penis with experience points. Treat women with the same disdain they've always treated you by clicking and ignoring. The Digi family of mobile games. It's a revolution in human interaction. It's a revolution in social. Santa's Rock Radio. Oh, Jesus! Yo. Nossa, não sei que mês está disso, essa mano que se vai estar. Vamos tocar. Nem de modo de que mês está isso. Já sou o meu, os meus que estão na demo. Tchau, tchau, tchau.